Ahoj Koncept. Ja som Marek, som zastupca firmy remeselného družstva Bývame zdravo. A tu sme prišli odprezentovať našu prácu a to, čo tvoríme. A konkrétne my vyrábame modulárne, mobilné prírodné domy. A tu máme taký rez s našimi konštrukciami a nejaké naše vizualizácie a výsledky realizácií. Tak my sa zameriavame v podstate na prírodné stavby, čiže v tomto reze vidíme skladbu našej podlahy, kde máme vlastne iba masívne drevo a drevo vaknitej izolácie, potom dubovú podlahu alebo iné verzie podlahy. Toto je skladba našej obvodovej steny, kde máme opäť iba masívne drevo, prírodnú izoláciu, buď drevovlákno, alebo konopu, alebo slamený panel, opäť drevená odvetraná fasáda. A toto je konštrukcia strechy, kde je vlastne väzníkový systém vyfúkaný izoláciou a s prípravou pre zelené strechy na zadržiavanie vody a na taký prírodný štandard. Vnútri v interiéri používame hlinené omietky. To je vlastne rez toho omietkov, kde je vlastne nosič, hrubá vrstva a finálna vrstva. Môže byť hnedá, môže byť aj svetlá. A kombinujeme to s drevenými povrchmi veľkoformátovými. Z toho dôvodu, aby sme mali v interiéri aj nejakú hmotu, ktorá nám akumuluje teplo a aby sme využili tie pozitívne vlastnosti hliny, ktorá ich má. A potom robíme také akustické stropy, ktoré si vyrábame sami. A vlastne celý tento modul, celý tento dom je vlastne precízne vyrobený. A výroba prebieha u nás v Levoči. A takto vyrobený domček vieme doviesť kdekoľvek na Slovensku. A ak sa zameriame na to, že chceme mať domček, ktorý je z prírodných materiálov, vo vysokom energetickom štandarde, bavíme sa nízkoenergetický alebo pasívny štandard, a hlavne našou doménou je zdravý interiér, tak tá cena bude vyššia. Keď hlavne sa zameriame na zdravé materiály a nie tie toxické, tak cena je trošku vyššia. A za nás, hlavne keď sa zameriame na kvalitnú remeselnú prácu, s precíznymi detailmi, tak aj to tú cenu trošku zvýši. Ale ak by sme sa mali baviť o nejakom metrom štvorcovom, tak pri realizácii hovodom sme niekde na 2000 eur za meter štvorcový a pri realizácii na kľúč niekde 2200-2300 eur za meter štvorcový. A my z týchto modulov vieme postaviť akýkoľvek dom, takže dom môže pozostávať zo 4-6 modulov. Štandardne robíme samozrejme jednomodulové, 1,5 alebo dvojmodulové, ale nie je problém postaviť ten dom aj väčší. Takže nemá to obmedzenia, ak to spĺňa tie parametre tej modulárnej výstavby. Tak z týchto modulov máme najväčší postavený, ktorý má 85 m2, modulárnou výstavbou, ale staviame domy aj na mieste, nie na základoch, a to sú štandardné domy, 100-150 m2 a viac. My ako členovia Arturu chodíme každoročne na Koneko, kde konzultujeme záujemcom ich problémy a pomáhame im zorientovať sa vlastne vo výstavbe z prírodných materiálov. A tento rok tu zastupujeme aj sami seba, ako keby. Koncept hodnotím veľmi dobre, lebo my sa všetci poznáme v našom združení. Počas roka si pomáhame a podporujeme sa, takže za nás je to cesta, ako môžu firmy nielen na Slovensku, ale všeobecne fungovať a vymázať koncept konkurencie a prevziať nový koncept spolupráce. A v našom združení Artur sme toho svedkami už desiatky rokov, ako to funguje.